Rozdiely medzi východom a západom Slovenska sa stále prehlbujú a s nimi sa prehlbujú aj rozdiely medzi chudobnejšími a bohatšími vrstvami obyvateľov. Najhoršie sú na tom tí, ktorí kvôli chorobe alebo handicapu nemôžu pracovať. Prešovský primátor sa pri vstupe do funkcie zaviazal odovzdať polovicu každej výplaty na charitatívne účely. Pomáhame tak sebe, pretože mesto je jeden sociálny organizmus. Východ je jeden prirodzený kraj, kde východniari patria k sebe a chceme si pomáhať, keď už štát týmto občanom nevie pomôcť. Po 4 rokoch sa rozhodol dať svojmu záväzku aj inštitucionálnu podobu. Pripravujeme nadáciu Prešov sebe. Ja vidím, že na svete príliš veľa nešťastia. Je potrebné, aby slušní, schopní ľudia pomáhali. Ja sám dávam pravidelne takýmto ľuďom či už peniaze alebo inú pomoc. Mám mnohých priateľov, ktorí by tiež radi pomohli a chceme to dať na nejakú inštitucionálnu úroveň. To znamená, založíme nadáciu, aby všetci tí, ktorí chcú pomôcť tým, ktorí to potrebujú, tak urobili. Charitatívnymi aktivitami je známy aj podnikateľ Boris Kolár. Sú to detské domovy, sú to potom prípady takého, neviem, keď som podporil chlapca, ktorý proste to prebehlo aj v novinách, chcel sa zabiť, lebo sú chudobní, neviem, to v Bystrici sa udial ten prípad, venovala sa potom tomu aj Zuzana Fialová, tak tej som pomohol, tej rodine som zaplatil rok nájomného, ale Zuzka vyzbierala ostatné prostriedky pre nich, tú Kristínku napríklad som priviezol z Bulharska, ktorá bola v kome, keď to nevedel saturovať tento problém štát. Skutočne ja nemôžem všetko sa snažiť zasaturovať všetky krivdy sveta spáchané na ľuďoch na Slovensku. Ja naozaj nie som schopný, ale keď ma niečo chytí za srdce a vidím, že si nevedia inak pomôcť a vidím, že to je prípad, ktorý si nezavinili sami, tak tam sa snažím pomôcť. Naposledy obaja spoločne pomohli mladej rodine z východného Slovenska, ktorá má okrem zdravej céry aj 3,5-ročnú dcéru Leu s detskou mozgovou obrnou.